Čas ide rýchlo tu na štúdiu, ale verím, že sme sa spolu zabavili a že sme sa bavili ako úplne super. A teda ja si myslím, že odteraz si zapamätá Rado pesničku Jahody mražený. Že tomu a budú mať v repertoári ako prvú v kole. Asi sa ju naučíme. Asi sa ju naučíte. No a ako býva zvykom aj u nás v pokušení, tak máme nejakú tú rekapituláciu. A preto rekapituláciu sa spýtam, že čo myslíte, koľko bodov ste nahrali? Mohli ste získať teda tých 15, ako som avizoval na začiatku. Koľko ste mohli? No mali sme koľko tých? 9 prvých, potom 12, 13. Dobrý odhad. 12 bodov. 12 bodov. Z možných z 15, to som teda povedal už. A teda, ako býva zvykom, u nás v pokušení každý interpret získava od nás takéto krásne vysvedčenie, ktoré odozdám ja tu na môjmu kolegovi. On zhodnotí, akú známku v dnešnom pokušení získa hudobná skupina Disk. Stano, čo myslíš? Alebo čo by si dal? Ako... Ale veď bavili sme sa, bolo to... No ja si myslím... Bavili sme sa. Ja si myslím, že aj diváci sa bavili taktiež. Pozri, Rado Mirka, bože. Ty už si hotový z tých zmražených jahod. Už som zmražených jahod zase. Maťka nakresla 3 jahody a vieš, tak trojku im nedávaj, ale... No to v žiadnom prípade, čo si? Za takéto jahody. O tom som neuvažoval. Krásne jahody. Bože, nie. To budú nádherná známka to bude. A za tú mrazničku. Skutočne. Presne tak. Som rozhodnutý. To vážne? Však samozrejme, to sú dneska tie moderné mrazničky, už vieš, akože to úsporné. Maťka nakresla úspornú mrazničku. No čo? Na floppy disk. Dobre. Tak ja by som bol... som taký v rozpakoch nejaký. Si. Dáme im to, čo si myslím, aby prišli aj na budúce. Určite. A oni prídu aj tak. No tak to neviem. Pozri, ako sa bavia. Ale musíš mať mražené jahody. Je tak. A donesieme tým mrazené jahody. Jasné. Dáme si treň. Prvýkrát by som urobil takú vec, že by som nedal tú vločku mrazenú. Dobre. A dám len čistú jednotku. Čistú jednotku. Čistú. Zvyknem dávať aj s hviezdičkou. Ale vyzerá tá hviezdička presne ako tá... No, zase ma predbehuje. Tá hviezdička presne vyzerá ako tvoja vločka. Áno. Niečo podobné. Dobre, ja si ju dokreslím. Dokresli si ju. Ale Macka, no píš, takže že tá tvoja vločka, alebo tá hviezdička je krajšia. Ale moja jednotka je krásna teraz. Takže srdečne blahoželám. Tak ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Krásnej známke, Radko. Ďakujeme pekne. Hudobná skupina Disk. Fantázia, výborná. Pýtam sa to každého interpreta, aj vás sa spýtam, teda, kde skončí toto vysvedčenčí. U vás doma niekde v obývačke, skúšobní, a neviem, kde Maťka u teba v robote, alebo Rado u teba v robote, niekde v kancelárii. My robíme spolu, takže dáme si to do roboty. No. Potom sa vás kolegovci budú pýtať, a čože to? Áno. A my chceme také. Áno, tak určite ukážeme. Ja im poviem pekne, určite chodte sa pochválime do pokušenia. takýmto vysvedčením, ja si myslím, že sa nie je ničoho hanbiť. Tak si ho zaslúžite, no. Trošku sme prižmurili oči, povedzme, to jedno. Ale tak vieš, no slabo. Vieš, ale ja som si dával aj slnečné okuliare. Aby sa nebolo vidieť, že koľko som žmúril. Ale nie. Na budúce to ešte dobehneme, doučíme sa, aby to bolo na tých 15 bodov. Jedni, ktorí tu boli takisto u nás pokušení, tak prvýkrát mali tiež jednotku a druhýkrát mali štvorku, trojku? Nepasol im deň. Áno. Nemali svoj deň. Aj to sa stalo. No ale hudobnej skupiny Disk sa to nestalo, priateľa, pretože nahrali 12 bodov a dostali vysvedčenie s jednotkou. No a to už bolo na dnes všetko. Majte sa krásne, dovidenia, vidíme sa niekedy na budúce. Ahojte. Ahojte. Ahoj. Majte sa.